Nie, daj trošku kultúry do tohto úpadkového programu. Tá, trošku kultúry my na záver dáme, nie? Neublížili sme vám a aj tak odchádzame. Tá nie kvôli novinám. Tá, lebo je v Miškovci vypredaj. Tá pravda je. Pravda je, že odchádzame. Pravda je, že odchádzame. Pravda je, že odchádzame. Tak skapte bez nás. Mal som sa lepšie učiť a robiť v banke. Nemať gulu z matiky, tak robím v škôlke. Štikať lístky vo vlaku, tak to som robiť chcel. Ja ako požiarník som vôbec neúspel. Čo týždeniach, jak tomu prídem SOS. Musíme točiť dom a nevytočiť SOS. Natáčam, večer sa na seba pozerám. Vypínam, s trápnym pocitom siliám. Sa lepšie učiť a robiť v banke. Nemať gulu z matiky, tak robím v škôlke. Šikať lístky vo vlaku, tak to som robiť chcel. Ja ako požiarník som vôbec neúspel. Týždeň čo týždeň, jak tomu prídem SOS. Musíme točiť dom a nevytočiť SOS. Natáčam, večer sa na seba pozerám. Vypínam, s trápnym pocitom siliám. Mal som sa lepšie učiť a robiť pance. Nemať gulu z matiky, tak robím v škôlke. Týždeň čo týždeň, jak tomu prídem SOS. Musíme točiť dom a nevytočiť SOS.